V elektrických autách by sme sa mali aj vyvážať a nie len ich vyvážať. Smerovanie elektromobility je jasné. Slovensko v používaní týchto nových aut však výrazne zaostáva. Vláda najnovšie dala prísľub, že posúdi dotácie na elektromobily či neverejné nabíjačky. Ministerstvo financií má do konca roka nájsť aj spôsoby, ako zvýhodniť elektromobily pri odpisoch. O tejto problematike sa rozprávame so šéfom Slovenskej asociácie pre elektromobilitu Patrikom Kryžanským. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Pán Kryžanský, kým začneme, ja by som sa chcel spýtať na to, čo trápi často Slovákov a ich internety. Stále tie elektroautá, keď sa rozbehnú, vybuchnú, nemajú dojazd a v chlade nenaštartujú? Či toto je nejaký mýtus a už by sa dal vyvrátiť? Myslím, že toto sú štandardné mýty, ktoré zodpovedám veľmi často a jeden po druhom môžeme kľudne rozoberať. Majú dojazd výrazne vyšší, ako to bolo pred 3 rokmi. Dnešný priemerný je okolo 450 km. V princípe každé 2 roky sa zvýši približne o 130 km. Vozidla je kde nabíjať. Môžeme si povedať, že na Slovensku nie je dostatočná verejná nabíjacia sieť. Týchto bodov je presne 1800, približne 700 lokalitách, približne rovnako rozmiestnené po celom území. Je to veľa málo. Musím povedať, že celkom kráľovsky sa nám žije, ak sa pozrieme na počet elektromobilov, počet nabíjačiek, lebo ten pomer je dokonca lepší ako v niektorých západných krajinách. Čo je však na nešťastie, treba povedať, ten pomer je dobrý, pretože máme málo elektromobilov, nie že pretože by sme mali príliš veľa nabíjačiek. Prepáčte, ja sa preruším, tam máme takú grafiku, by som kolegov poprosil zrejsť, že práve týmto počtom a tak ďalej. Nech sa páči, pokračujte. Teda si vraj, že dobrý pomer, ale teda pretože ich máme málo. Tak, presné číslo teda, keď chcete, vyše 1800 nabíjacích bodov po celom Slovensku. Takže nabíjať je relatívne kde. Samozrejme, treba si povedať, že nie všade máme rozvinutú infraštruktúru pre všetky typy použitia. Napríklad nám veľmi chýbajú nabíjačky na diaľniciach, také vysokovýkonné nabíjacie huby, kde keď prídete, tak sa nabijete rádovo do 15 až 20 minút a môžete ísť ďalej smelo. A nemáte ten problém, keď idete medzi Bratislavou a Košicami, že by ste museli povedať, že no tak kde sa budem zabíjať. Takéto huby najmä v západnej Európe, ale aj v Poľsku, v Slovinsku, Česku rastú. U nás sme žiaľ v tomto trochu zaspali. Tam sa ešte dostaneme. Vybuchujú tie autá? No tak to... To tiež často trápi slovenské internety. A naozaj iba internety, lebo keď sa pozriem na pomer, keď hovoríte o požiaroch, predpokladne vybuchovanie, tak keď sa pozriem na pomer počtu elektromobilov na cestách aj v pomere ku spalovákom, tak pravdepodobnosť, že elektrické auto horí je výrazne nižšia. Samozrejme, všetko horí, aj čokoľvek aj v našom okolí, takže kľudne môže horiť aj elektromobil, ale ak sa mám pozrieť na výšku rizika, tak elektromobil má výrazne menšie riziko. Práve preto, lebo to sú normálne auta, ktoré vyrábajú normálne automobilky. Ak ho nabíjate na normálnej nabíjačke, ktorá je štandardne namontovaná elektrikárom, ktorý vie aj čo robí, tak proste tam nie je veľký dôvod, prečo by to malo byť. Ale samozrejme všetko horí. Takže mimochodom, keď som túto tému začal sledovať, tak som si pozrel štatistiku a na Slovensku horí ročne 400 aut spaľovacích prirodzene. To znamená, že my máme pocit, ako keby auta, že je celkom raritné, že či horí alebo nie, tak každý deň vlastne niekde horí jedno auto. Jasné. Ďalšia vec je, to možno zaujímavé, keď máme globálne oteplovanie, často sa ma tiež ľudia pýtajú, a čo keď je chladnejšie, že to nenaštartuje a tak ďalej. Nemáme tu zimy ako v Kazachstane, ale čo tento problém? To je ďalší tak možno mýtus trocha. Môžem vám kľudne povedať viacero informácií, ktoré tento mýtus vyvrátia. Elektromobily určite nemajú problém so štartovaním, naopak pri nízkej teplote štartujú bez problémov. Toto sa nedieje napríklad pri nafte, ale čo je dôležité, elektromobilom klesá o niečo viacej dojazd, ak je zima, pretože vy vlastne tú batériu aj kúrite. A paradoxne, toto je ten najväčší žráč elektriny, keď si pozriete leto a zima. Jasne. Klimatizácia žerie oveľa menej ako to kúrenie, lebo vlastne vy pri spaľovacom motore produkujete strašne veľa tepla, ktoré bežne ide do vzdušia a pre kúrenie ho toto zbytkové teplo len využívate. To znamená, že pri elektromobile toto samozrejme nie je. My nevyrábame zbytkové teplo ani zbytočné emisie, žiadne emisie. Jasne. Takže vlastne musíte si zakúriť tou batériou. Ale v princípe elektromobil v zime, a hovorím vám to aj z vlastnej skúsenosti, nie je veľký rozdiel
okrem toho dojazdu, teda, ktorý je asi o 20% nižší. Napríklad tohto ja som včera v Reuters čítal, že čínsky výrobca autobusov vyskúšal v Kazachstane pri minus, myslím, 29 elektroautobus a že prešiel 370 kilometrov, čo je celkom akože zaujímavá informácia. A tu vám budem ešte možno kontrolovať a doplniť vás, lebo akurát pred mesiacom som pozeral, že Nórská správa ciest úplne bežne najprv to testovala a teraz používa aj bežne elektrické pluhy. To znamená, že a výsledok je taký, že to naozaj, že sú s tým spokojní. Takže ak by to bolo tak, že proste Nóri, kde je asi väčšia zima ako u nás, to pochopiteľne nie sú spokojní s prevádzkou, tak by to nepoužívali. A mimochodom Nóri, keďže sú aj najrozvinutejší v Európe, používajú napríklad relatívne často aj nákladné elektrické kamióny a dokonca už vidíte aj stavebné stroje na stavbách, ktoré sú na batérie. No, keď to ide v Norsku, Kazachstane, tak by to asi mohlo ísť aj u nás. A napriek tomu, čo sa týka tých využívaní elektroaut, sme oproti Európe, kde si úplne na chvoste, a však ste to aj načali. Dôvody, prečo? Cena, rozvoj, infraštruktúra? Na nešťastie máte pravdu, že adopcia, to znamená počet registrovaných elektromobilov oproti celému počtu flotily, ktorá sa každoročne predá. Sme naozaj na poslednom mieste v Európskej únii. Predá sa u nás menej ako 3% elektrických vozidiel. Pre zaujímavosť, v Európe je to 15-16% a k tomu ešte pridajte nejakých 7% plug-in hybridov, to znamená, to sú tie elektromobily, ktoré majú ešte aj spaľovací motor. To znamená, že sme výrazne za Európou, to hovorím o priemere, nehovorím o Nemecku, Holandsku alebo Škandinávii, kde to je výrazne viacej. A čo je dôležité, že my sme už aj za susedmi v regióne. Poliaci sú dvojnásobne na tom lepšie, ale aj takí Rumúni, ktorí sú 3 až 4-násobne lepší, čo sa týka adopcie elektromobilov. Prečo to tak je? Konzervatívni Slováci, to samozrejme musíme si povedať, že máme istý odstup ku novým technológiám a samozrejme elektromobilita je nová. Sme celkom hraví, čo sa týka telefónov, platenia kartami a tak ďalej. Wi-Fi najpomaly na chate, na rysoch a tak ďalej. Toto je taký paradox možno trocha. Ale určite sme konzervatívni k technológiám. U nás to trošku samozrejme dlhšie trvá. Čo je veľmi dôležité, tak v tých úspešných krajinách na začiatku boli zavedené nejaké spôsoby podpory. Jednak je to podpora pre fyzické osoby, ľudí ako vy a ja, alebo je to aj podpora pre firmy. Mimochodom, firmy sú premiantami, čo sa týka nákupu elektromobilov. Všade majú okolo 80% vlastne všetkých nákupov ktoré sú vlastne do firemných flotil. Takže chcem tým povedať, že bolo by dobré, ak by sme sa na Slovensku rovnako ako takmer všetkých iných európskych krajinách bavili o nejakom dočasnom, veľmi, povedzme, niekoľkoročnom spôsobe podpory elektrických vozidiel. No a to si im podstate nahrali. Máme aktualizačný moment. Včera bolo vlastne stretnutie vládne v Košiciach, ktoré mám pocit, že gro sa práve venovalo elektromobilite na dvoch frontoch. Jednak tá, čo sa bavíme my, že na Slovensku, a nemenej dôležitá je teda to vyvážanie výroba, teda to sa dostaneme neskôr. V tom smere, ako ste aj vypovedali, že tam je trocha treba tej podpory, bude nejaká zmena, ja neviem, pri leasingoch, odpisoch, to, čo firmy zaujíma, ale bežných ľudí, diaľničné poplatky, posunie sa niečo niekam? Áno, bol som sám aj na rokovaní vlády ako pozvaný a bolo to rokovanie iba o elektromobilite a v podstate vláda týmto aj politicky deklarovala tej transformácii veľkú prioritu. Ako hovoríte, bolo to vnímané z dvoch pohľadov. Jednak ako rozvoj priemyslu a pomoc vlastne priemyslu, aby sa v tej transformácii úspešne umiestnil, inak aj v celoeurópskej konkurencii. A zároveň aj ako pomôcť bežným ľuďom a respektíve aj firmám v tej adopcii, o ktorej sme hovorili. Určite toto rokovanie a vlastne aj uznesenie, ktoré tam bolo prijaté, pokračuje v tých šlapajách už schváleného akčného plánu pre elektromobilitu. Ten bol schválený minulý rok v polke roka, tento akčný plán vlastne už načrtol, myslím, 16-17 opatrení, ktoré by mali vlastne pomôcť v adopcii a vlastne včera sa niektoré opatrenia doplnili. To, čo ste spomínali, vláda vlastne do júna, myslím, do prvej polovice roka má finálne rozhodnúť teda, či dotácia áno alebo nie. Myslím, že to dostal minister financií na preverenie. V tomto napríklad SEVA naozaj ponúkla pomocnú ruku, lebo my dlhodobo hovoríme
hovoríme, že ani nepotrebujeme na toto míňať štátny rozpočet, lebo viaceré členské krajiny v EÚ na to používajú plán obnovy. Konec koncov. Okrem toho rozpočet je ako Emmental, takže tam presne tak. To znamená, nie sme naivní, aby sme teraz mysleli, že niekto začne podporovať elektromobily. Aj keď mimochodom takto to bolo v mnohých krajinách, ale teda... Ale tam nemali Emmental. Väčšinou. Áno. Ale čo chcem povedať, napríklad Rakúsko, ale aj Nemecko mali podporu elektromobilov a teda v Rakúsku ďalej beží, ale už na väčší segment na náklaďaky z plánu obnovy. Česko teraz spustilo podporu z plánu obnovy a jednoducho alokovalo dostatočný rozpočet v tom pláne obnovy na to, aby mohli dávať prémiu, ale respektíve podporu pri nákupe rádovo 5 000 eur na jedno vozidlo. A toto naozaj pomôže naštartovať tú relatívne zlú štatistiku, o ktorej sme rozprávali. A čo je veľmi dôležité, na toto sú v Európskej komisii vlastne predpripravené aj nejaké dokumenty, ktoré vám to relatívne ľahko umožnia, aby ste to využili v tom pláne obnovy. A čo ešte veľmi dôležité, treba si uvedomiť, že my máme plán obnovy nie ako štátny rozpočet, ako Emmental, ale rovnako veľmi ohrozený, čo sa týka čerpania. Ano. Takže môžeme si vybrať, budeme v roku 2026 posielať tie peniaze naspäť do Bruselu vo vagónoch, ako to máme my. Ale zase tu máme skúsenosti, čo sa týka čerpania eurofondov, takže... Ale my sme teda v tomto vláde odporúčili, aby sme pozreli naozaj na plán obnovy a na 100 milióny, ktoré veľmi pravdepodobne zostanú nevyčerpané a nejakú čiastku alokovali práve aj do sektoru elektromobility. Aký ste mali, to sa tak moderne hovorí, feeling z toho, že to je naozaj, že to boli, že sme sa stretli, lebo na papieri dokážeme nakresliť na Slovensku čokoľvek, najkrajší plán obnovy sa hovorilo v Európe a tak ďalej, už teraz sú signály, že opäť raz nebudeme stíhať čerpať tie eurofondy. Aký ste mali z toho pocit, že by to naozaj sa mohlo pohnúť, plán obnovy, elektromobilita? Ja som mal pocit dobrý zo včerajška. Jednoznačne bolo definovaný prechod na elektromobilitu ako priorita vlády. Bolo prijatých 35 konkrétnych opatrení. Aj keď musím povedať, samozrejme tieto opatrenia treba naplniť do formy akcie. To znamená, treba tam čas povedané, kedy to naozaj bude zavedené, kto čo konkrétne zavedie a aká úprava v nejakom napríklad zákone alebo v programe bude urobená, lebo viaceré tie opatrenia boli také deklaratívne, ale dobrý politický základ. Čo je dôležité je, že bavili sme sa teda nielen o trhu a nabíjačkách, ale bavili sme sa aj o rozvoji priemyslu, pretože napríklad prítomnosti vlastne aj premiéra všetkých ministrov odznelo od všetkých zástupcov našich automobiliek. Priemyslu sa ešte dostaneme. Prepáčte, ešte by som zostal pri nás, pri ľuďoch, divákoch. Spomínali ste tam nejaké veci. Ja som sa ešte pýtal, či tam možno nejaká podpora v rámci, možno to rozviesť nejaký pomoc pri leasingu, áno. Viac nabíjacích staníc, odpisy napríklad pre firmy, alebo? V princípe ako som hovoril, má minister financií za úlohu preveriť možnosť podpory pre kategóriu vozidel M a N, pre bežných ľudí, to znamená osobné auta, dodávky a nákladné vozidlá. A tam je práve to slovo leasing, a to aj formou leasingu, lebo to je veľmi dôležité, že firmy obstarajú veľkú väčšinu vozidel formou leasingu. Určite sa má za úlohu pozrieť aj na zjednotenie odpisov, lebo asi možno diváci taký detail nepoznajú, ale dnešné osobné elektromobily sa odpisujú 2 roky oproti 4 rokom, čo je veľmi dôležité pre firmy, lebo tým pádom môžu rýchlejšie vlastne zohľadniť náklady vo svojom účtovníctve. A toto by sa mohlo zjednotiť aj pre iné kategórie vozidiel. Napríklad to chýba pre elektrické autobusy a kamióny. Takže to je veľmi dôležitý moment. Hovorilo sa, jedno opatrenie hovorí o tom, že má minister dopravy zvážiť zvýhodnenie elektromobilov na diaľniciach, to znamená diaľničné poplatky. A to je veľmi dôležité povedať, že to sa netýka iba fyzických osôb, alebo teda osobných vozidiel, týka sa to aj nákladných vozidiel, pretože tam je veľmi dobrý príklad napríklad z Nemecka. Teraz od Nemecko zaviedlo od decembra tzv. Eurovinete, to znamená taká jednotný systém poplatkov, mýtnych poplatkov na diaľniciach. A oni to už teda zaviedli a vážnym spôsobom zvýšili mýtne poplatky pre dízlové kamióny, ale zároveň v podstate dali 100% zľavu pre bezemisné, to znamená elektrické kamióny. Takže toto tu všetko je v podstate témou, ktorá by sa mohla práve v prvom polroku zvážiť a uvidíme, čo sa z toho zavedie. Tam dôležitý je čas.
Aký máte pocit na druhej strane, že toto keby sa udialo, znie to až zázračne pekne, záleží aj na čas, na slovenské pomery, brali by Slováci tie elektromobility viac? Lebo koniec koncov aj v rámci normálnej mobility, teda aut, sme na konci únie, čo sa týka, že vyrábame najlepšie auta na svete, najviac na svete per capita. Na druhej strane sme majstri jazdeniek. Je to samozrejme vďaka kvôli finančnej situácii Slovákov. Ale myslíte, že by sa to mohlo pohnúť nejak dopredu? Určite áno. My sme hovorili o tom, že by sa mohlo uvažovať, že by na slovenských cestách pribudli desiatky tisíc elektrických vozidiel postupne. S tým, že nemyslím si, že my sme iní ako Poliaci alebo Rumúni, alebo teda dokonca by som povedal, že v istých veciach sme, dúfam, možno o niečo zelenší ako niektoré z týchto krajín, kde to práve kvôli nejakej fungujúcej podpore sa naštartovalo. Takže prečo by malo byť Maďarsko pri 5 až 6% podielu elektromobilov a my pri 2%? Takže nemyslím si, že by sme boli nejaký špecifický v tomto. Takže áno, určite by to veľmi pomohlo. A treba si povedať veľmi dôležitú vec. Elektromobilitu všade, v všetkých krajinách štartujú firmy, firemné flotily. A potom vy ako prirodzene väčšina ľudí zvažuje nákup už používaného vozidla, povedzme po 3-4 rokoch leasingu, čo odíde z leasing, alebo teda prejde leasing vo firme. To znamená, že toto je veľmi dôležité, aby vznikol tzv. Second-hand market. Takže trh s jazdenými vozidlami, aby ste si vy po prípade ako súkromná osoba kupovali 3-4-ročné auto, ktoré je úplne v poriadku. A moderné a perfektné. Hej. Teraz sa dostanem tomu, čo ste už načali. Okrem toho teda, že chceme jazdiť, to vyvážanie, to je taká pekná slovná hračka, ktorú ste vy použili v vašej tlačovej správe. Sme automobilová priemyselná veľmoc. Opäť sa vrátim k tomu včerajšku. Čo v tomto smere? Lebo vieme, že automobilky pripravené sme. Koniec koncov aj na grafike môžeme vidieť, ako sa podieľa vlastne ten priemysel na našej ekonomike. V podstate bez nej by tá ekonomika u nás stála. Čo v tomto smere? Je to tak, ako som aj začal, v podstate všetci zástupcovia automobiliek, a nie 4, ale 5, lebo tam bolo aj Volvo, veľmi jasne deklarovali, že oni v podstate už sú na ceste k elektromobilite. Ich výrobné programy sa transformujú. Keď povieme úplne prakticky, tak dnes vyrába, alebo už skončili, myslím, s výrobou takého malého elektromobilu Trnavský Stellantis, ale v podstate za 2 mesiace štartujú s novým modelom, od ktorého sa veľmi očakáva v celej Európe, pretože je to nižšia stredná trieda, alebo ten menší model, ktorý je mimochodom už vykúpený na dlhé mesiace vopred. Čo je super. A čo je vlastne napríklad potenciálna odpoveď európskych automobiliek na čínsku konkurenciu. Vozidiel, ktoré sú o niečo lacnejšie ako naše európske. Stellantis hovoril, že bude spúšťať ďalšie 2 modely, myslím, že tento rok ešte, takže veľmi výrazné posilnenie výroby v Trnave. Volkswagen spúšťa nový model elektrický budúci rok. O Volve sa nemusíme rozprávať, to v roku 2026 to budú iba elektrické vozidlá. Rovnako pripravuje spustenie nových 2 modelov žilinská Kia, jedného nižšia stredná trieda, druhé SUVčko. To znamená, že okolo roku 2025 sa spustí relatívne výrazná masívna vlna výroby nových produktov. Ale pozor, tí šéfovia automobiliek hovoria o tom, že oni nerozprávajú o tom, čo je teraz, ale oni plánujú výrobu už na 5 rokov dopredu. A treba si uvedomiť, že my pokiaľ ako krajina by sme nerobili niečo, čo by im pomohlo, a opatrenia, ktoré by im pomohli byť konkurenceschopní aj v porovnaní s ich inými závodmi v rámci ich skupín. Trnavský Stellantis konkuruje mu vlastná sestra niekde v Španielsku alebo v Taliansku a oni vlastne o tie modely musia súťažiť. Ak by sme im tomto nepomohli, tak vlastne nová generácia už elektromobilov, ktoré sa len bude v Španielsku. Takže veľmi dôležité je, že v tomto vláda je ochotná niečo robiť a vlastne tie opatrenia, veľmi veľa tých opatrení je zameraných na konkurenceschopnosť priemyslu a vôbec krajiny. To znie celkom pozitívne. Domáce úlohy sú dané. A ja vám ďakujem za takýto pohľad do elektromobility, kam smerujeme a veríme, že teda sa to pohne tým správnym smerom. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem za túto príležitosť.